Na našej ceste chuťami mesta sme zavítali do lokálnej pražiarne priamo pod hradbami. Zažili sme chuť tradičnej kávy, ale čakali nás aj neprebádané chute. Započúvali sme sa do kávových príbehov aj lahodných melódií praženia tých najkávovejších zrn. Čajovňa Epicure nás zasvetila do tajov prípravy každučkej šálky čaju a previedla nás po trase delikátnych čajových kultúr. Okúsili sme špeciálne čajové ingrediencie aj svieži ľadový čaj. Gastronomický kolotoč chutí sme zakončili v prevoňanej chlebárni, kde sme naskočili na vlnu domáceho kváskovania aj s ochutnávkou domácich nátierok. Do sítosti sme si vychutnali pekárenské čaro chrumkavosti, vláčnosti aj sladučkých náplní.